No ja som si voláčo čítal, že máte iba dvoch farmárov alebo dvoch ľudí, ktorí sa o zvieratá starajú a vyrábajú syry? Mám dve dvojice, ktoré sa menia vlastne po dvoch týždňoch, pretože keď som začínal s farmárčením, tak som mal jedného baču, ktorý robil vlastne od 5. hodiny do 10. do večera celý rok. Uh-huh. Celý rok. Takže každý deň. Non-stop. Každý deň. A vyrábal syry, zároveň predával v predajni, takej provizornej ešte v tom čase, uh-huh, ktorá bola súčasťou syrárne. A potom vznikali také situácie, že volá mi zákazník a hovorí, že viete čo, že syry akože super, ale že mali by ste robiť niečo s tým bačom. Ja, že prečo? Že viete čo, že prišli sme si kúpiť výrobky, otvorili sme dvery na syrárni a on že čo je? Čo tu chcete? Ja mám robotu. Čiže preto sme minulý rok spravili samostatnú predajňu a spravil som to, že chalani vlastne robia 2 týždne v mesiaci, 2 týždne sú doma, uh-huh, zarobia za tie 2 týždne toľko, koľko za mesiac na iných farmách, uh-huh, potom ani toľko nepijú, lebo život je krajší, keď sú proste nejaké peniaze pre rodinu a proste je kľud. A hlavne, podľa mňa sme vytvorili mladý, šikovný tím ľudí a nemám problém so zamestnancami. Ale tak koľko im? Okam 4 bačov máte? Áno, potom sú tu ešte také dve dievčatá, tuto vpredu. Uh-huh. To sú moje kolegyne, padol mi mikrofón. A čiže babi sa starajú o balenie sírov, uh-huh, distribúciu a tak ďalej. Potom som tam ja, ktorý chodím na traktory celé dni. Čiže starám sa o to, aby sme mali, uh-huh, krmivo. A to je všetko. Čiže makačka akože brutálna. Že zmena života brutál, že od nevidím do nevidím makám, potom som od čtvrtku do nedele doma, venujem sa rodine, hej, ale proste, že aj mimo toho však babi by mohli povedať, že vlastne sme na telefónoch stále. Ale to uspokojenie, keď to porovnám s tým životom predtým, je úplne totálne iné a minul som to povedal v jednom rozhovore, že sa mi sníva o ovciach. Normálne, reálne sa mi sníva o ovciach. Teda myslím také tie pracovné veci, hej? Lebo však... Áno, áno. Zatiaľ nepracovne sa vám... Každý sa ma na to pýta, že či máme aj barany, alebo len tam mám zamestnancov. Rozumiete? Áno, čiže zamestnanci to zvládajú. Hej. A keď je zlé, pomôžem aj ja. Ako správny šéfino. No a okrem syrov vyrábate aj žinčicu? Žinčicu. A to je blúd, že... toho sa prečistia čreva? Alebo existuje aj taká, ktorá toto nespôsobuje? Lebo ako vyskúšal som rôzne, aj som sa rôzne cítil. Hej. Aj z vašej bima? Záleží, ako chalani pijú. Čo? Tú žinčicu? Nie, keď robia. Jaj, čiže oni vedia vyrobiť aj... Ale nie, žartujem. Robíme iba kvalitné veci, hej, na tom to máme postavené. Každý sa nás pýta, že či teda tá žinčica, či môžu, nemôžu. Ja vravím, že my máme na žinčice normálne, že závislých ľudí. Sú to páni okolo 50 rokov a vyššie. Normálne, že denne 1 liter žinčice. Čiže príde chlapík, kúpi si 15 litrov a ide domov spokojný úplne. Nepotrebuje ženu, hej. Sníva sa mu o ovciach, pije žinčicu. Fantastický super život. Super život, hej. Čiže nie je to pravda, proste ide o kvalitu spracovania, hej? Dojme elektricky, to znamená, že mlieko ide priamo z vemien do takých kanví, odtiaľ ide proste do syrárne, brutálna hygiena, babi sa o to starajú, proste na tom je to postavené, hej? Keď si zoberiete tie salaše, niektoré pri všetkej úcte niekde na Orave, hej? Že sú tam podmienky, kde inak sa to asi robiť nedá. Keď ten bača dojí tú ovcu a prší na neho a sa tam proste vykaká, hej, tak potom to vzniká takéto veci, hej. Ale žinčica s brinzou sú dva najzdravšie produkty zo všetkých. Úplne, že píte žinčicu, jedzte brinzu najlepšie od nás a budete zdraví. Akože fakt robíme veci, ktoré proste majú prínos pre zdravie a ja som rád, že brutálny záujem. Všetci hovoria, že tu ľudia nemajú peniaze. Hej? Teda okrem vás, vy ste z Bratislavy, hej? Nie, tu z Prievidze. Hej?
Bratislavy míňal. No a je vravi... naše síry nie sú lacné. Naše síry nie sú lacné, lebo si proste stojíme za tou kvalitou. A vidím proste ten obrovský záujem ľudí, že proste sme nad Kamencom, pod Vtačníkom, proste 5 kilometrov od dediny a tí ľudia tam prídu po tej zlej ceste, na ktorú stále nemáme peniaze ešte, aby sme ju opravili. A proste tie víkendy tam máme plné parkovisko a kúpia si tie veci. A že proste si začínajú uvedomovať, že to, čo dáme do seba, vlastne po dobe potravín, je to najviac, čo pre seba môžeme spraviť. Hej, že... No a to zlepšenie zdravia ste si vyskúšali aj na sebe samom. Hej? Že viete povedať, ako predtým vám bolo... Viete, čo ja to už nejem, lebo ja už som tak toho prejedený, že... No normálne, a... akože... pracovná únava, hej, materiálu. Tak čo, ste sa k nezdravému vrátili? Nie, Ziri, nejem. Viem, že sú dobré. Proste chávanie to kontrolujú pravidelne. Brinzovú natierku, my sem tam robí manželka. Uh-huh. A halušky brinzové. Začali sme robiť na farme brinzové halušky. Áno, už tam aj varíte? Nie, robíme to normálne, že v kotli. Pre seba. V kotli. Nie pre seba. Robíme takú akciu raz, dva razy do roka. Volá sa to, že navarme na farme. Uh-huh. A príde nám tam normálne, že 1000 ľudí. A v kotloch, normálne v kotloch, čo sa na guláš, vyvaráme halušky, normálne to tam toto mastíme a ľudia kúkajú, že ten návrat k prírode, že necháme deti, aby si vyskúšali dojiť ovce, hej. Uh-huh. Pracujeme so školami, ktorí ku nám chodia a deti pozerajú, že vlastne kde to mlieko. Keď sa ich spýtam, že ako vzniká mlieko, nevie nikto. Že vemeno. Hej, a čo typujú? Pozerajú na mňa. A keď som sa raz, teda dal som možnosť deťom, že nech sa ma spýtajú niečo, čo ich zaujíma, tak jedna taká slečná, asi 6-ročná sa ma spýtala, že koľko stala farma? Tá sa v živote nestratí. Hey. Ale keď sa vrátim k tým deťom, tak deti teda veľmi zaujímajú tie vemena. Uh-huh. A že ako to vlastne vzniká. Tak to im ostáva do dospelosti. Ako sa dojí, hej. Čiže vy to máte podobne, hej. Je to tak. S tým, že mali sme jedného chlapca, to je zatiaľ ako najväčší frajer, čo bol u nás, bol z Bratislavy. Uh-huh. Paradoxne. A toho to tak zaujalo, že si nechal do úst vstreknúť mlieko priamo z vemena. Ten aj chcel u nás zostať žiť. Aj sa pri tom nechal natáčať? Nie. Myslíte, akože by sme s tým niečo ešte potom ďalej? Že nejaký ďalší biznis? Len to nie. Žartujem. No ale ako chutí takéto čerstvé mlieko o mnoho inak ako to, ktoré je potom už upravené, prípadne pasterizované? No my sme vlastne už tak zdegenerovaní, že už to aj mne inak chutí proste. Že to mlieko, čo sme zvyknutí piť doma, je proste tak sladké, tak iné, že to mlieko priamo podojené, že som si musel naň zvykať, hej? Teraz som už proste na tom tak, že mi veľmi chutí, ale napríklad mám problém doma s deťmi, hej, ktoré proste naše jogurty nechcú jesť, lebo tam proste vidia naše logo a proste nie je to z nejakého veľkého hypermarketu a už to proste nie je dobré. Lebo tým, že ja vlastne odchádzam od rodiny, tak moje deti neznášajú našu farmu, uh-huh, hej, pretože im chýbam. Adam mi stále hovorí, aby som to predal. Ešte ste sa k tomu nedostali, hej? Že nie. Ste nikdy vybudovali... Som mu povedal, že bude pracovať na farbe do konca života. No, výbor. Keď si nechcel upratovať izbu. Tak to bude mať zátrest. Aj na to počúvne? Mne zase sa rodičia všetky čajne rozprávali, my sme farmu teda nemali. Neposlúcha vôbec. Keď som... Nie? Ani toto nezabiera. A hráva za Slovan futbal v Bratislave, aha, lebo chceme sa presťahovať sem, hej? Uh-huh. Lebo naozaj, že stále cestujem. Tak hovorím, že budem to mať bližšie do práce, budem viac si s vami, bude to lepšie. Tak mi povedal, že on bude bývať u spoluhráča a že my môžeme ísť. Ten v tom má jasno. 9 rokov, áno. Uh-huh. A že či v Prievidzi bude hrávať za nejaký Baník. Takže bojujeme v tomto. Tak ale tu môže byť hviezdou. Slovanie sa teoreticky môže stratiť. Tá,
fakt. Myslíte, že by mohla akože v Turecku hrávať, že kucka a škrtel? Že máme asi vyššie ciele. Tak budem držať palce. Nech to dopadne a vyjde s ním tak, ako zo firmy. Ďakujem pekne. Marek Čepko, ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem.